Takže, čaute. Sorry. Všetci maniaci do čítania, budúci maniaci do čítania a všetci, ktorí niečo riešime, každý z nás však. Takže dnes by som chcela porozprávať o knihe Tajomstvo vzťahov, majstrovstvo lásky od Dona Miguela Ruiza. Don Miguel Ruiz pochádza z Mexika, mal matku liečiteľku a otca šamana. Od nich získaval vlastne roky svojej múdrosti. A vlastne jeho učenie celé, všetky knihy teda, čo napísal, vychádza zo starých múdrostí Toltekov. Toltekovia boli posledná generácia Atlantídy, ktorá vlastne vymrela. Či existuje Atlantida, na to ešte nebol dôkaz, niekto tomu verí, niekto tomu neverí. V každom prípade Tajomstvo vzťahov, majstrovstvo lásky je jedno z najlepších diel, ktoré som čítala na tému vzťahy. Don Miguel tu neskutočným spôsobom rozoberá mužov, ženy, rozoberá prístupy, ako my pristupujeme k vzťahom. Každý ide do vzťahu s nejakým očakávaním. Chlapec má predstavu o dievčati, že by mala byť taká. Dievčatá má tú istú predstavu o chlapcovi. Teraz sa stretnú, dopredu sa stotožnia s touto predstavou a keď to tak není, nastávajú problémy. Čiže Don Miguel Ruiz nás skvelými postrehami učí, aby sme sa naučili prijať v prvom rade sami seba, verili si, že sme dosť dobrí a v podstate potom nebudeme mať problémy vo vzťahoch. Čo sa mi najviac páčilo z tejto knihy a na čo nezabudnem, bolo jedno krásne prirovnanie, kde vlastne hovorí o tom, že mali by sme sa milovať ako psi. Nie ako psi, ale vlastne ako zvieratá. To znamená, zvieratá milujú bezpodmienečne. Či ste strapatí, či ste unavení, či ste nervózni, vždy pes, ktorý vás doma čaká, bude nadšený celý bez seba, keď prídete. Tak by mali vyzerať aj vaše vzťahy. To znamená, vo vzťahoch si nikdy nič nebrať osobne. Príde vám manžel domov z práce, áno? Nemá náladu, mal ťažký deň, blbých ľudí okolo seba a vy celá natešená ho vítate s koláčom a ona povie, vieš čo, dneska nemám náladu, prepáč. Čo urobí žena? Urazí sa. Prečo sa urazí? Pretože všetko berie osobne, áno? Nevie sa žiť do pocitu manžela a vníma to ako svoju chybu, že muž momentálne nemá na ňu náladu. Miguel má skvelým postrehom na toto vlastne učí, aby sme nič nebrali na nás, áno? Čiže manžel nemá náladu, nech ide do druhej izby, OK, nech príde, keď bude v pohode. Jeden z takých postrehov, áno, čo sa týka tých zvierat, tak naozaj pes vás miluje bezpodmienečne. Áno, a práve bezpodmienečnej láske by sme sa mali my naučiť. To znamená ľúbiť bez očakávania, že budeme ľúbení a naučiť sa dať to, čo sami my chceme. A potom dostaneme všetko naspäť, dokonca ešte v nadbytku. Na záver knihy nám píše dve nádherné modlitby. Jedna je modlitba za uvedomenie a druhá je modlitba za sebalásku. Sú to naozaj krásne veci, ktoré zahŕňajú totálne všetko, čo by sme sa teda mohli naučiť a mali naučiť, ak chceme. A v podstate mne táto kniha dala veľmi veľa, áno. Takže kto bude mať záujem, môže si prečítať, neoľutuje. Don Miguel Ruiz, Tajomstvo vzťahov, majstrovstvo lásky.